Trump's the motherfucker. Čaute, takže tu to máme nášho stopára Peťa. Peťo, ako si sa k nám dostal? Po ceste. Bolo po ceste, skvelé. Kde to bolo? Na Zelenči. Na Zelenči. A aké sú sa tvoje doterajšie zážitky? Tie najlepšie. Ako by si to opísal, tak pár vetami? Celú túto akciu, že si nastúpil, tak? Brutálna zábava, priateľe, keď chcete zažiť niečo fakt perfektné, tak určite stopujte. Na Zelenči. V piatok, vždy, keď my pôjdeme. Takže. Dobre. Ty si vlastne stopár, áno? Si a, vlastne ja som úplný stopár a takýto stop som ešte nikdy nemal. A máš namierené do? Žiliny. Do Žiliny, z Bystrice pôjdeš? Stop. Držíme palce nášmu stopárovi Peťovi, ktorého sme veľmi radi zobrali. A keď bude znova niekdy stopovať, tak len nech nám vedieť. Treba nám vedieť. Díky. Dík, Peťo.